Ahojte, vítajte pri mojom novom vlogu, v ktorom som sa rozhodla čítať letné knihy. Mne sa týchto kníh za posledné roky nahromadilo v knižnici veľmi veľa, pretože každé leto vychádza množstvo skvelých titulov a leto trvá len pár mesiacov, takže veľa kníh som ešte nestihla prečítať. Pre mňa letná kniha znamená 3 veci. Prvou je, že je v paperbacku, je ľahká, skladná, jednoducho sa prenáša, keď človek cestuje. Druhým kritériom je to, že má peknú obálku, ideálne v nejakých letných farbách, ktoré sú také eye-catching a zaujímujú vás na prvý pohľad a kričia doslova, že sú letné. A tretím kritériom je pre mňa to, že kniha sa ľahko číta, je pútavá a ideálne je to buď romantika alebo thriller. Takže na základe týchto 3 kritérií som vyberala aj knihy do tohto vlogu a poďme si teda ukázať, ktoré to sú. Do finálneho výberu sa teda dostali tieto 4 knihy. Na čítačke aktuálne čítam Every Summer After. Kniha vyšla aj v slovenčine pod názvom Každé ďalšie leto. Zatiaľ sa mi veľmi páči, som na 18% a je to také úplne ideálne oddychové čítanie na pláž alebo na kúpalisko. Aktuálne čítam aj Veľké leto, čo je kniha preložená z nemčiny a veľmi sa mi zatiaľ páči. Obsahuje množstvo krásnych myšlienok a hoci má krátke kapitoly, tak nie je to kniha, ktorú preletíte, práve naopak, treba sa nad ňou trošku viac zamýšľať a veľmi sa mi páčia myšlienky a úvahy hlavného hrdinu. Veľmi sa mi páči aj táto dizajnová obálka, ktorá pripomína dno bazéna. Dali si na tom naozaj záležať. Vyzerá to úplne ako kachličky. No a ďalej plánujem čítať tieto 2. Dokonalý pár je thriller, ktorý sa odohráva na svadbe, čiže je to opäť také niečo vyslovene letné podľa mňa. No a poslednou knihou je Smrť na Capri, čo je žáner cozy crime. No a v tejto knihe vôbec netuším, o čo pôjde. Nechám sa prekvapiť, ale teda malo by to mať takú taliansku atmosféru. Vonku je aktuálne veľmi škaredé počasie, prší, hlásia nám celý týždeň búrky, takže minimálne takto prostredníctvom kníh sa človek môže ocitnúť niekde úplne inde. A čo čítaš? Kreslené čudné porno. Čo to je, ukážeš? Saga. Kto ti to odporúčil? Patricia mi to odporúčil. Taká Patricia. Patricia, moja ňuňička. Dneska si mi to už druhýkrát si mi povedal, že som Patricia. Hej, ja si minulé 40-krát, 5-krát povedala, že som Michal. Však si Michal. Ty si Patricia. Dobre. Fair enough. My máme dnes s Miškom date night a vybrali sme si aktivitu čítanie, pretože dnes sa pokazilo počasie a bola búrka. A máme také cozy proste atmosféru, sme si urobili v obývačke a Miško si číta sagu a ja čítam svoje 2 letné knihy, Veľké leto a Every Summer After. Urobila som trošku chybu v tom, že som si vybrala dosť podobné knihy. Podobné sú vlastne tým, že obe sú vyrozprávané z pohľadu dospievajúceho tínedžera, síce jedna z pohľadu chlapca, druhá z pohľadu dievčaťa, ale aj tak sa mi trošku začínajú zlievať tie knihy. Takže rozmýšľam, že ich preložím žánrovo nejakou inou knihou, že teraz si teda vyberiem jednu, na ktorú sa budem sústrediť a potom sa vrátim k tej druhej neskôr. Snažím sa minimalizovať jedlo z donášky, ale niekedy to proste nevyjde časovo a objednám si, a toto som si objednala dnes, mňam risotto s kozím syrom grillovaným, akože vyzerá to luxusne, s vlašskými orechmi, s rukolou a vývar. A k tomu kniha. Inak milujem to. Počas raňajok som prečítala pár ďalších strán a udiali sa tam také veci, že som úplne, že je to strašne cute, milujem Semafloreka, je to môj nový crush, oficiálne, je to oficiálne, milujem toho chlapca. A idem jesť a idem pokračovať v čítaní. Miško tvrdí, že to na čele mám vyrážku, ja hovorím, že to je štípanec. Môžete hlasovať v komentári, či to je vyrážka alebo štípanec. Minimálne tak, ako vyzerám, sa aj cítim dnes, takže je mi to jedno. Idem na to, aby som vám konečne mohla dať iný update, než to, že čítam stále toto už 2 týždne.
Ahojte, dnes je útorok. My ideme o chvíľku do gymu. Ja ešte čakám na Miška, kým sa vráti z práce. Ale teda mám pre vás dva updaty. Prvý je, že som dočítala konečne každé ďalšie leto. A musím povedať, že nakoniec som z tejto knihy bola žiaľ sklamaná. Nesadla mi tá romantická linka. Veľmi sa mi páčil vzťah hlavných postav v detstve a strašne som ich šipovala. Myslím si, že sa k sebe úžasne hodili. No potom sa stalo niečo, čo ich vlastne rozdelilo a to sa ako keby dozvedáme počas toho celého príbehu. A mne už toto bolo jasné niekde uprostred, že čo je vo veci. Myslím si, že postavy radšej nemali byť spolu na konci. Proste som to nefilovala vôbec. Neznášam, keď sa mi toto stane, pretože inak bola celá kniha úplne dokonalá. Postavy, hlášky, prostredie, jazero, prvé lásky, prvé dotyky, prvé emócie, proste motýle v bruchu, bolo to strašne pekné. 3 hviezdičky sa mi zdá málo, vzhľadom k tomu, ako som to proste do tej polovice milovala, myslela som si, že to bude moja nová 5 hviezdičková kniha. Žiaľ, proste ten koniec mi to pokazil. Ja v romantike jednoducho musím šipovať tých hrdinov spolu, inak tá romantika pre mňa nemá zmysel. Som z toho smutná, ale žiaľ, je to tak, ako to je. Čo sa dá robiť, no? Tak verím, že ešte skúsim nejakú inú knihu od autorky a verím, že mi sadne lepšie, že sa tam taká vec už nestane. Dúfam, prosím, neznášam ten trope. Ďalší update je, že čítam ďalej Veľké leto a to sa mi zatiaľ veľmi páči. Je to, ako som vám už viackrát spomínala, také nostalgické, hlbavé. Veľa sa tam hovorí a premýšľa o smrti. A to ja mám veľmi rada. Ja milujem nemecké knihy, zatiaľ každú nemeckú knihu, ktorú som čítala, tak bola úplná pecka. Neviem, ako to tí Nemci robia, ale proste asi by som mala čítať viac kníh preložených z nemčiny. Alebo aj v nemčine, už keď sme pri tom, lebo ja viem po nemecky, ale som lenivá čítať v tomto jazyku. Možno by niekedy nebolo od veci si prečítať práve aj túto knihu v nemčine v origináli, lebo ten jazyk je veľmi pekný, akým je to napísané. Je to také... Ide z toho strašne silná emócia na mňa a aj keď úplne nie som cieľovka, pretože tí hrdinovia sú mladí, sú to proste 15-roční chuligáni, ktorí vystrajajú počas letných prázdnin somariny, ale je tam niečo, čo vo mne evokuje ten prechod medzi detstvom a dospelosťou a je to strašne pekne zachytené, až mám zimomriavky, keď o tom hovorím. Takže to podľa mňa naozaj veľmi výnimočná kniha. Ja si myslím, že sa bude mnohým ľuďom páčiť, vôbec sa nenechajte odradiť tým vekovým ohraničením, pretože práve naopak tá kniha je plná také nadčasovej múdrosti podľa mňa a veľmi už teraz odporúčam a strašne sa bojím, ako to skončí, pretože ja tuším, že sa stane niečo smutné a že proste budem pri tom asi plakať, lebo som sa veľmi naviazala na tie postavy, takže som ešte taká nerozhodná, že či to budú 4 alebo 5 hviezdičiek, nechám sa prekvapiť podľa záveru, ale teda kniha je to krásna, môžem vám ju zatiaľ určite odporúčiť. Gym time. Nikdy som si nemyslela, že takto budem komfortná v gyme cvičiť, ale... Ja som včera nakoniec teda nečítala, pretože z gymu sme sa vrátili veľmi neskoro. Ale konečne sa mi dnes podarilo dočítať Veľké leto. A knihu hodnotím veľmi pozitívne. Bola plná krásnych myšlienok. Chvíľami mi bola až ľúto, že si ja knihy neanotujem, takže možno niekedy sa k nej opäť vrátim a budem si do nej zaznačovať. Čítala som to pomalšie. Táto kniha mala necelých 300 strán a vzhľadom k tomu, že bola taká kratučká, útla, tak som čítala celé 2 týždne. A som za to aj rada, pretože príbeh je taký pomalý, nostalgický, zachytáva vlastne obdobie celého jedného leta. A mala som pocit, že to, že som si zvolila také pozvolnejšie tempo, tak vďaka tomu vlastne ten príbeh vo mne tak pekne odznel celý a jednoducho viac som ho presítila a teda určite vám Veľké leto môžem len a len odporúčiť a hodnotila som ho 4 hviezdičkami.
Mám za sebou nahrávanie prvého videa a bude to unhaul plnej IKEA tašky. Vyradila som 43 kníh zo svojej knižnice. Inak akože musím sa vám pochváliť, že som nahrávala teraz video hodinu v kúse a strašne ma to bavilo a išlo to celkom dobre. Začiatok bol trošku drsný, ale som sa do toho dostala. Idem ešte teraz na druhé video. Urobili sme si taký profesionálny shooting setup. Miško mi s tým pomohol, takže chcem to využiť dnes. Máme dobré svetelné podmienky, všetko mám tu nachystané, idem si vymeniť outfit a pokračujeme v natáčaní. Koniec natáčania, dala som aj druhé video, ale bolo to už dosť náročné, takže sa môžete tešiť na prečítané za mesiac jún. Naposledy som vám teda dávala update ku veľkému letu a ku každému ďalšiemu letu. A teraz pokračujem knihou Dokonalý pár, ktorý som si rozčítala už minulý týždeň, ale medzičasom som bola u mojej sestry v Kežmarku, robili sme si 12-hodinový čítací maratón, potom som bola odcestovaná u rodiny na západnom Slovensku. A dnes teda pokračujem konečne touto knihou, som aktuálne na strane 73. Zatiaľ je to celkom pútavé, odohráva sa to v prostredí takej bohatej rodiny, je tam svadba, je tam vražda. Pevne verím, že ma to udrží v napätí aj naďalej a dám vám potom nejaký update, keď sa začítam viac. Niček otvára sír a robí mi pizzové slimáky na želanie na večeru. Dokonalý chlap. Tuto beží Narcos, tuto sa píše práca. Aj vám ju ukážem, aby ste mi verili. Sa píše práca. No. Práca. Návrh marketingovej stratégie pre Nutrivit. Patricia Marková. Miško the Chef. Takto vyzerá leto u nás v Poprade tento rok. Už druhý mesiac nám kuse prší. Leto vôbec neletuje. Slnko išla si niekam na dovolenku a ak neprší a nie je tu mokro na balkóne, tak nám tu väčšinu času takto hučia, alebo prerábajú blízko pri nás most. Takže som si dnes povedala, že už kašľam na to, že idem niečo natočiť aj vonku. A no, ospravedlňujem sa za ten hluk, ale nič s tým nespravím. Táto kniha je kategorizovaná ako thriller slash detektívka. Ja by som to thrillerom ani detektívkou nenazvala, bola to skôr taká rodinná dráma. Čakala som, že to bude mať lepší koniec. Celý čas som bola veľmi v napätí. Po tejto stránke sa mi kniha veľmi páčila, že ma naozaj udržiavala v tom, že nevedela som, ako sa to nakoniec teda skončí a hádala som vraha a proste snažila som sa rozlúsknuť celý prípad. Nakoniec ten záver bol taký antiklimatický a nenaplnil nejak moje očakávania. Celý prípad sa tak nejak rýchlo uzavrel a bola som z toho trochu sklamaná. A akože nebolo to zlé čítanie, ale čakala som od toho viac. Ale kniha sa určite čítala dobre, ľahko. Na leto ako stvorená, určite od autorky ešte po niečom siahnem. Zaujala ma od nej kniha Hotel Nantucket, čo je vlastne z prostredia, kde sa odohráva aj táto kniha. Takže určite ešte dám autorke šancu, ale teda táto kniha úplne nie. Tie vyšetrovacie metódy, ktoré zvolili detektívy, polícia a všetci zainteresovaní, bolo to také zvláštne, podľa mňa to malo dosť ďaleko od reality a mohla si autorka podľa mňa urobiť lepší nejaký prieskum predtým, než písala tú knihu. Ale akože taká oddychovka na leto, super. No a teraz vlastne ďalej čítam knihu Hotel na Capri, na ktorú som sa veľmi tešila, hlavne kvôli tej pestrej obálke, ktorá priam kričí letom a strašne sa mi páči. Podľa mňa sa vydavateľstvo to veľmi podarila. Celkovo je to prevedenie, aj preklad je veľmi dobrý a som rada, že vám môžem teda povedať, že nie len po vizuálnej stránke super, ale páči sa mi aj obsahovo. Odohráva sa na ostrove Capri, kam idú na zájazd skupinka Dánov a Švédov.
a je tam taký found family trope, pretože všetci tí ľudia zo zájazdu sa navzájom spriatelia. A ja mám toto v knihách strašne rada, keď sú tie priateľstvá tak pekne opísané a vykreslené. A je tam dosť veľa postav, ale autorka s tým pracuje, teda autori, lebo to je manželský pár, ktorý túto knihu napísal. Tak autori s tým pracujú veľmi šikovne a rýchlo sa v tom zorientujete, že kto je kto, každá postava má svoj vlastný charakter. Nie sú také ľahko zameniteľné, takže toto sa mi veľmi páči. Neviem, ako to bude pokračovať ďalej, ale už teraz môžem povedať, že by to malo byť čítanie na každú dovolenku a veľmi vám odporúčam si zbaliť túto knihu do batožiny, ak idete ešte niekam. Ja tento rok žiaľ na žiadnu dovolenku nejdem, takže som veľmi rada, že aspoň prostredníctvom kníh mám možnosť niekam vycestovať a navštíviť nejakú inú krajinu. A veľmi ma tu bavia dokonca aj opisy jedla, ktoré inak mi vadia a je to taký možno nepopulárny názor, ale teda napríklad aj v tejto knihe tých opisov bolo dosť veľa a túto som ich preskakovala, ale teda v tej knihe Smrť na Capri si užívam aj opisy jedla a autori to veľmi pekne proste vedia, tak aj vizuálne si to vie človek proste predstaviť, takže užívam si aj túto stránku. Proste Taliansko má kopec úžasných jedál a celkovo tá atmosféra, ktorá tam vládne na tom ostrove, to prostredie, celé to také, že hneď by som tam šla, keby som mohla. Takže to je zatiaľ môj update. Toto sú vlastne už posledné 2 knihy, ktoré v rámci tohto vlogu plánujem čítať. Smrť na Capri teda som v nejakej štvrtine. Takže ja myslím, že už sa potom ohlasím s finálnym updateom a poviem vám teda verdikt, že ktoré knihy na leto áno a ktoré nie. Ešte, že má človek tie knihy, ktoré ho aspoň na chvíľu prenesú do nejakej dovolenkovej destinácie a môže si užiť trochu slnka a tepla. Som veľmi rada, že viem cestovať aspoň takto knižne. Takže toto sú všetky knihy, ktoré sa mi podarilo prečítať v rámci tohto letného tematického vlogu. A svojím spôsobom vám odporúčam naozaj všetky. Všetky boli skvelé, pri všetkých som si oddychla, vypla hlavu. Ale niektoré sa mi páčili viac ako iné, takže poďme si povedať, ktoré by ste si určite mali prečítať. A za mňa to teda boli tieto 2, ktoré som obe hodnotila nakoniec 4 hviezdičkami. Veľké leto v prípade, že si chcete prečítať niečo nostalgické, chcete sa preniesť v čase, zaspomínať si na svoje tínežerské letá, na prvé lásky, chcete sa trošku zamyslieť nad životom, nad smrťou a tak ďalej. A Smrť na Capri vám odporúčam zasa v prípade, že si chcete prečítať niečo dobrodružnejšie, chcete knižne vycestovať, alebo napríklad v prípade, že sa toto leto nikam na dovolenku nechystáte a chcete si užiť primorskú atmosféru aspoň takto prostredníctvom knihy, čo je vlastne aj môj prípad. Takže toto sú moje tipy a čo by som nie že neodporúčala, ale čo bolo za mňa slabšie, boli tieto 2 knihy. Z týchto 2 určite bola lepšia každé ďalšie leto, tá si držala 5-hviezdičkový status takmer až do polovice. Nakoniec som si tú knihu až tak neužila, ako som dúfala a Dokonalý pár hodnotím ako najslabší z tejto štvorice, ale stále to bola veľmi solidná, napínavá kniha, ktorá proste bola rýchlym čítaním, zhltnete to za pár dní na pláži alebo na kúpalisku, takže tieto 2 tiež neboli zlé. Takže toto boli moje tipy na letné čítanie. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si tento vlog pozreli až do konca a vidíme sa opäť pri ďalšom. Majte sa krásne a čítajte niečo dobré.